Dnes sa budeme venovať téme šťastia. Čo je to šťastie? A ako sa môžeme naučiť byť šťastný? Áno, dá sa naučiť byť šťastným. Šťastie nie je len prirodzený stav, ale aj zručnosť, ktorú môžeme rozvíjať prostredníctvom vedomých rozhodnutí a činností. Pozitívna psychológia ukazuje, že určité praktiky a prístupy môžu významne prispieť k našej celkovej spokojnosti a pohode. Praktické tipy na zvýšenie šťastia. Poprvé, pestujte vďačnosť. Spomaľte a vychutnávajte si každý moment. Máme tečúcu vodu, slnečné dni a podobne. Denne si napíšte 3 veci, za ktoré ste vďační. Po druhé, hľadajte dobro okolo seba. Na čo sa zameriavate najviac, toho dostávate najviac. Čomu venujete viac pozornosti, na to kladie váš mozog väčší dôraz a vytvára nové spojenia. Meníte tak svoj mozog na šťastný tým, že venujete väčšiu pozornosť dobrým veciam, ktoré už vo vašom živote sú. Po tretie, zlepšujte svoje vzťahy a pomáhajte druhým. Budovanie a udržiavanie silných, podporných vzťahov je jedným z najdôležitejších faktorov šťastia. Nie vždy vám pomôže ísť nakupovať a byť sám. Izolácia vás môže stiahnuť hlbšie do samoty. Skúste zmenu, neizolujte sa. Urobte niečo pre niekoho iného. Navštívte priateľa, známeho, skúste sa vcítiť do jeho situácie a pomôžte mu cítiť sa lepšie. Alebo skúste pomôcť cudziemu človeku, ktorý je v strese. Po štvrté, angažujte sa v činnostiach, ktoré vás bavia. Nájdite činnosti, ktoré vás naplňajú a zapájajú vašu myseľ a telo. Nečakajte, kým budete znovu šťastní. Jednoducho spravte prvý malý krok. Po piate, smiech je skvelý nástroj na zvýšenie šťastia. Nájdite si čas na smiech, či už s priateľmi, rodinou alebo pri sledovaní obľúbenej komédie. Skúste si odpovedať na nasledovné otázky. Čo pre vás znamená šťastie? Aké kroky podnikáte, aby ste zvýšili svoje šťastie? Aké výzvy čelíte na ceste k šťastiu a ako ich riešite? Na záver by som vám ešte rada predstavila 2 teórie, ktoré nám pomáhajú lepšie pochopiť, čo nás robí šťastnými a ako môžeme dosiahnuť vyššiu úroveň spokojnosti v našich životoch. Budeme hovoriť o PERMA modeli od Martina Seligmana a teórii Flow od Mihaly Csikszentmihalyiho. Martin Seligman je jeden z priekopníkov pozitívnej psychológie, vyvinul PERMA model, ktorý identifikuje 5 kľúčových prvkov prispievajúcich k dlhodobej spokojnosti a šťastiu. Prvé sú pozitívne emócie. Pestujte radosné a pozitívne emócie. Usilujte sa o činnosti, ktoré vám prinášajú radosť, šťastie a spokojnosť. Príklady môžu zahŕňať trávenie času s blízkymi, hobby, ktoré vás bavia, alebo aktivity, ktoré vás uvoľňujú. Druhé je engagement, zaujatie. Plne sa zapájajte do aktivít, ktoré vás bavia. Tento stav úplného ponorenia sa do činnosti je často označovaný ako flow a prináša pocit naplnenia a spokojnosti. Môže to byť práca, štúdium, šport alebo umenie, čokoľvek, čo vás skutočne zaujme a pohltí. Tretie, relationships, vzťahy. Budujte silné a podporné vzťahy. Ľudia sú spoločenské bytosti a kvalitné vzťahy s rodinou, priateľmi a komunitou sú kľúčovým zdrojom šťastia a emocionálnej podpory. Štvrté, meaning, význam. Hľadajte zmysel a cieľ vo svojom živote. Robte veci, ktoré sú pre vás dôležité a ktoré vám prinášajú pocit naplnenia a účelu. Môže to byť práca, dobrovoľníctvo, duchovné aktivity alebo osobné projekty. A piaté, accomplishments, úspechy. Dosahujte osobné ciele a úspechy. Stanovujte si realistické ciele a pracujte na ich dosiahnutí. Úspechy, malé či veľké, prispievajú k pocitu kompetencie a sebavedomia. Mihaly Csikszentmihalyi je ďalším významným prispievateľom do oblasti pozitívnej psychológie so svojou teóriou flow. Flow je stav, keď sme úplne ponorení do činnosti, ktorú vykonávame. Tento stav je charakterizovaný vysokou úrovňou sústredenia a spokojnosti. V stave flow zabúdame na čas, sme kreatívni a produktívni. Tento stav dosahujeme, keď sa venujeme činnostiam, ktoré nás bavia a v ktorých sme dobrí. Aktivity, ktoré nás privádzajú do stavu flow, často zahŕňajú výzvy a zručnosti, ktoré máme radi a v ktorých sme dobrí. Môžu to byť rôzne činnosti ako šport, hra na hudobný nástroj, umelecké tvorenie, práca na projektoch alebo riešenie zložitých úloh.
Šťastie nie je cieľ, ale cesta. Je dôležité si uvedomiť, že šťastie závisí od nášho postoja a rozhodnutí. Pracujte na svojich vzťahoch, hľadajte zmysel vo svojom živote a neustále sa rozvíjajte. Nezabúdajte, že malé kroky každý deň môžu viesť k veľkým zmenám v pocit šťastia a spokojnosti.